Pozdravujem vás. Toto video je určené iba pre niektorých ľudí, ktorým to rozpošlem. O čo sa v podstate jedná? Mám určitý projekt, na ktorý chcem prizvať ľudí, o ktorých predpokladám, že netvoria tento systém. Lebo poviem pravdu, mám pocit, že zradili mnohí ľudia. Príklad, veľký bojovník, Rostas a podobne, začali sa snažiť vopchať sa do toho systému, ktorý je tu, ten režim. Prihlásili sa do Európskeho parlamentu za poslancov a podobne. Pre mňa takíto ľudia sú už nedôveryhodní. Darmo mi budú hovoriť, že chcú zmeniť niečo, keď sa chcú stať súčasťou toho. Tak o čo sa v podstate jedná? Jedná sa o to, že rozhodol som sa využiť v podstate dlhoročné pôsobenie v občianskom tribunáli ako zakladateľa a ujasniť si, pretože boli veľké a sú veľké snahy občiansky tribunál totálne zdehonestovať a odpísať, pretože im nesedí. Začalo sa to hlavne tým, že tvrdí, že sme duševne chorí a že sme blázni a tak ďalej a tak ďalej. V tomto videu krátko vám dám na zamyslenie, či sme ozaj duševne chorí, alebo duševne chorí sú práve tí, alebo morálne chorí sú tí, ktorí z nás robia duševne chorých. Morálne nás nemôžu odpísať, pretože občiansky tribunál nikdy nestál. Raz, príklad poviem, raz boli za Harabína, ako mnohí, potom za Kotlebu a naopak. A skáču sprava doľava a stále sa kdesi chcú uchytiť v tomto systéme. Občiansky tribunál nejde do tohto systému, nechce sa zaradiť a jednoducho odmietame tento režim. Ale teraz sa nejedná o občiansky tribunál. Tu sa jedná o to, že treba Slovensko zachrániť, lebo je rozdelené, kde sa stále delia na toho, tamtoho, oného stúpencu, na tamtú stranu, inú stranu a podobne. A to je samozrejme výhoda pre tento režim. Lebo z toho ťaží, že Slovensko sa nedokáže spojiť. A v podstate každý, kto tvrdí spojme sa, kričí vlastne len to, poďte podo mňa. Poďte podo mňa. Tých druhých odmietnite. Občiansky tribunál sa v tomto líši. Netvrdí vyslovene poďte podo mňa, lebo my stojíme za ústavou. A vyzývame spojení sa za ústavu, presnejšie ľudské práva, alebo aj medzinárodné právo, ktoré je v podstate na našej strane, len to treba využiť. Takže o čo sa jedná? Použijem teraz trochu logiky, trochu právnej logiky. Prvá vec, už som na to poukazoval a budem ešte raz na to poukazovať. Článok 30 ústavy, nájdite si to, Ústavy Slovenskej republiky hovorí o tom, že každý občan má právo zúčastniť sa na správe vecí verejných, či už priamo, ako on sám, alebo pomocou zástupcu. A teraz si to uvedomme, o čom sa tam hovorí. Správa vecí verejných. Všetko, čo je verejné, nemyslíme verejné domy, všetko, čo je verejné, napríklad sa spravuje, to znamená aj riaditeľ, funkcia riaditeľa, to je správa vecí verejných. Starosta, primátor, to je správa vecí verejných. Tam je to jasné. Kto chce byť riaditeľom, tak nejde politická strana byť riaditeľom podniku,
alebo politická strana sa nemiení stať primátorom, ale jednotlivec. Ale už horšie je to s parlamentom. Parlament vznikol volebný zákon, ktorý hovorí práve opačne. To, čo tvrdí ústava, on popiera volebný zákon. Volebný zákon vlastne umožňuje vstup iba politickej strane. Áno, dostali sa tam aj niektorí ľudia samostatne. To sa dostali na základe toho, že ten volebný zákon mal nejaké drobné medzery, ale to je všetko. Nejaký jednotlivec možno tam prešiel. Ináč je to len politická strana. Tak si uvedomme, ústava vraví o jednotlivcovi, volebný zákon hovorí naopak, jednotlivec nemôže ísť. To znamená, zákon je v rozpore s ústavou. A už hovoríme dávno, čo je ústavnosť. Ústavnosť je, že zákony musia vychádzať z ústavy. Nemôžu ju popierať. Všetko, čo popiera ústavu, je nezákonné. Takže teraz si položme otázku. Ak platí ústava, tak neplatí volebný zákon. To znamená, že každý, kto bol zvolený v tom režime, v systéme, je nezákonný, nelegálny, nelegitímny, pretože je na základe politickej strany. Takže či prezidentka, či premiér, no predseda vlády, presnejšie premiér je prevzatý pojem z Francúzska a tak ďalej, my máme predsedu vlády, ale dobre, to je jedno, či predseda vlády teraz, premiér, každý je nelegálny. Nemá funkciu tú, ktorú má mať. Druhá vec, až platí zákon, potom neplatí ústava. A ak neplatí ústava, tak dobre, je zvolený ako predseda vlády, je zvolený ako poslanec, ale akého štátu? Lebo demokratický štát musí mať ústavu. Videli ste to na Slovensku, že najskôr vznikla ústava a potom vznikol štát. 1. septembra ústava, 1. januára následne štát. Nie naopak. To znamená, že až neplatí ústava, neplatí štát. Takže akého štátu je potom predseda vlády? Takže už len na tomto drobnom vidíme, že tu niečo nesedí. A bežným ľuďom je to jedno. Oni v poriadku, povedali ste mi, že je to predseda vlády, alebo premiér, alebo čokoľvek, tak je to. Oni, aj keby sme zvolili za prezidenta štvornohú kravu, tak ju uznajú. Pretože to povedali, že to je prezident alebo prezidentka. A toto je vlastne bieda národa a v tomto stále nemôžeme vyhrať, pretože nám budú vládnuť takíto ľudia. Tu mám ešte ďalšiu vec, s ktorou vás chcem oboznámiť, ale hovorím, obrátil som sa na vás, pretože sa mi zdá, že by ste mohli byť vyňatí z tohto systému, z toho režimu a že môžeme spolupracovať na novej budúcnosti Slovenska. Je tam aj jeden subjekt, ktorý som zvažoval, hovorí si Open Foundation, ale slovo open ma naviguje skôr na to, že či to nie sú Sorosovci. Ale tie názory, ktoré vidím, hlavne tá žena, sympatická žena, ktorá prezentuje, nezodpovedajú vyslovene Sorošovi, ale skôr by boli názory revolučnejšie. Uvidíme, každý sa vytriedí. Samozrejme, dávam vám túto možnosť začleniť sa do toho,
Ale neznamená, že musíte sa začleniť, je to na vás, ale k tomu potom. Poďme ešte k jednej veci, aby sme sa presne pochopili, o čom vlastne hovorím a aby sme vedeli. Tak tu máme, je to na stránke, nájdete si to občiansky tribunál, www.občianskytribunál.sk a je tam vyňatá pani profesorka Kršková z Trnavy, veľmi inteligentná žena a podáva tam teóriu práva, predovšetkým spoločenská zmluva, čo je právo, čo je legitimita, legalita a tak ďalej a dáva to takou formou, že bežný občan to pochopí. Je to vlastne vyjadrené normálnym jazykom, kde sa snaží vysvetliť základné pojmy. Takže tu si pozrime, tu je moment, toto máme trošku iné, tak tu si to pozrime. Hovorí sa v zmluvnej teórii, to je teória, ktorá je na základe dohody, ale tej spoločenskej dohody. To znamená, že nie je povinné, aby ste sa dohodli. Je práve vzájomnosť práv a povinnosti originálna a špecifická. Ak si jedna strana, toto si zapamätajte a všimnite, neplní záväzky, to znamená, či strana štátu alebo občana. Ak si jedna strana neplní záväzky, potom si záväzky nemusí plniť ani druhá strana. Ak tí, ktorí sú pri moci, konajú despoticky, ak prekračujú svoje právomoci a zavádzajú svojvoľné poriadky, potom sú aj ovládaní, teda občania, zbavení záväzku poslušnosti a majú právo na odpor. Len rešpektovanie zmluvy dáva moci legitimitu. Teda veľmi dôležitá vec. To si rozoberieme o chvíľu ešte. Pri definovaní ľudských práv sme vychádzali z hodnoty ľudskej dôstojnosti, ktorú musí štát nevyhnutne rešpektovať. Podčiarkujem, štát musí nevyhnutne rešpektovať ľudskú dôstojnosť, ľudské práva. Ak má byť jeho moc považovaná za oprávnenú, všimnite si to, ak môžeme považovať, že moc štátu je oprávnená, na tuto vysvetľuje ďalej, to je tá legitimita, inak povedané, a tuto to máme vyslovene, moc je legitímna, to jest má nárok na rešpekt a poslušnosť občanov, ak sama rešpektuje ľudské práva a slobody. Základom takéhoto poňatia štátu je presvedčenie, že cieľom politického združovania je dobro človeka, ktorému má vytvorená moc slúžiť. Takže tu máme v podstate odpoveď na to, čo občiansky tribunál hovorí o legitimite, o tom, že Slovenská republika, kedy má sa hlásiť k demokratickému štátu, neexistuje. Pretože existuje iba de facto. De jure neexistuje. A občania majú vtedy povinnosť vytvoriť štát. Takže si to povedzme znovu jednoduchým štýlom. Štát sa zakladá a funguje na princípe demokratický štát. Štát je aj Afganistan a tak ďalej, to neplatí. Demokratický štát je len na princípe tom, že vláda rešpektuje naše ľudské práva a stará sa o ne. Nie je založené na tom, aby DPH bolo také a tak ďalej. To sú sprievodné javy. Základným princípom demokratického štátu je ochrana ľudských práv. Pýtam sa, ktorá z týchto vlád rešpektovala naše ľudské práva? Ktorá z týchto vlád, ktoré tu boli, rešpektovala naše ľudské práva? V podstate ani jedna.
Čiže stratili legitimitu. Oni stratili legitimitu. Ako môžu tí, ktorí stratili legitimitu, tvoriť voľby nové, nový štát a tak ďalej a tak ďalej? Nemôžu. A našou povinnosťou, to je dané v medzinárodnom práve, keď štát nefunguje, našou povinnosťou je vytvoriť taký štát, ktorý bude na princípe demokracie. My nechceme nič búrať, lebo to by nám dali, že ničíme demokratický režim, to je na to paragraf, aj keď tu neexistuje demokratický režim, ale oni si to vymyslia. Budeme ako alternatíva. Alternatíva k tomu všetkému, čo je tu. Máte možnosť žiť v tomto režime, ktorý je tu, alebo v demokratickom štáte. No a toto prichádzam k tomu záverečnému, čo som chcel povedať, to ostatné si s tými, kto budú mať záujem, vysvetlíme a vyriešime. Podstata je vlastne tá, že občiansky tribunál v roku 2013 vytvoril novú Slovenskú republiku, ktorá nemá záväzky s NATO, nemá záväzky s Úniou, nemá žiadne záväzky voči nikomu. Je to panenský štát. A chcem, aby sme ho začali tvoriť. Aby sme vytvorili nový štát, ktorý bude pre ďalšie generácie, ktorý sa stane niečím, na čo môžu byť ľudia hrdí. Ako chceš vytvoriť nový štát, keď už si ho vytvoril? No, vytvorený je síce, ale nemá žiadnu zatiaľ podobu. Nemá zatiaľ stanovené žiadne, že kto je čím, aký smer vyslovene bude, ako ten štát bude fungovať a tak ďalej. Dobre, ale určite sa to potom aj ľudia títo opýtajú. No to je našou úlohou. Presne tak. Takže si nezaložil v podstate nič. Nie, založené je, aby sme si upresnili, ale nemá to svoj život. Je to jednoducho len jednoducho vytvorené, ale chýba tomu dodať konkrétne veci. Treba premyslieť napríklad, ako prejsť k tomu, aby nás uznali. Na to potrebujeme tiež určitých právnikov vytvoriť, pretože existuje to, že napríklad keby nás uznali dva štáty, tak máme právo v OSN sa uchádzať o svoju legitimitu. To neznamená, že nás schváli OSN. To už je závislé na ďalších veciach. Ale jednoducho ja sám, alebo my dvaja, traja nevytvoríme štát. Aj keď je založený, je to ako bol prípad, a to nás učil Jožko Klány, to sa učí aj na právnickej fakulte, existencia Československa Beneš. Za vojny vytvoril, znovu sa prihlásil spätne k tomu štátu, k ústave a vzniklo v podstate, udržalo sa nové Československo. Ale nefungovalo. Bolo treba po skončení vojny dať tomu oficiálny a skutočnú tvár. To znamená, len vtedy to bolo ľahké, pretože áno, vychádzali z toho, že Beneša poznali, bol prezidentom, vyhovovalo im nové Československo, aj vtedajšiemu Sovietskému zväzu, aj Spojeným štátom vtedajším vyhovovalo existencia Československa a bol, a pozor, je ten medzinárodný zákon, späť medzinárodné právo, ktoré má možnosť uznať takýto štát za legálny. To znamená, bolo treba ho oficiálne schváliť. A keďže to boli vtedajšie dve veľmoci, aj v podstate teraz sú, keďže to boli vtedajšie veľmoci, tak Československo bolo ľahko uznané. Ale my sa nachádzame v pozícii, že nikto z nás nemá takéto meno, že by Putin
alebo Trump, alebo podobne, keby sa spomenulo meno Laurinec, vaše meno a tak ďalej, tak povedia, aha, to sú tí, no to môže byť zaujímavé. Ale to medzinárodné právo existuje ešte teraz. Len treba si sadnúť, zhodnotiť to, aké máme možnosti. Pretože založené je to, ale nemá to život. Tá republika nemá život. Ona v podstate neexistuje, existuje iba de jure. To je všetko. Ale to de jure je len stále v rovine imaginárnej. To znamená, že musí byť schválené. Musí prejsť schvaľovacím procesom. No ale to sú veci, ktoré my musíme si sadnúť a prediskutovať tie veci. To znamená porozmýšľať nad tým, ako postupovať ďalej. Ako vytvoriť jednotlivé veci. Pretože, znovu opakujem, ono právne de jure existuje nová Slovenská republika, pretože táto Slovenská republika, ktorá sa tu hrá na to, že je legálna, ona je v podstate nelegálna. Už som vám to ukázal na základe článku 30, kedy je v rozpore ústava so zákonom a nemôže existovať taký štát, ktorý má voľbu ľudí do závažných a najdôležitejších funkcií na princípe protiprávnom. Je to protiprávne, pretože ak zákon odporuje ústave, tak výsledné a dané výsledky sú protiprávne. Takže celkovo, znovu hovorím, oslovujem vás s tým, že koho to osloví a bude mať záujem, tak jednoducho zídeme sa na dohodnutom určitom mieste a ja vám tu práve dám teraz možnosť, keď sa bojíte priamo toho, tak tu máte mail na mňa. Aha. Prečo to stále ukazuje takto? Tu je laurion@protonmail.com. Odporúčam aj vám vytvoriť si na Protonmaili svoju schránku, lebo sa to považuje dnes za najbezpečnejší mail. Dokonca, keď si to chcete zvoliť, tak budete čakať možno 2-3 týždne na to, až vám udelia schránku, lebo oni to špeciálne šifrujú. A vzhľadom na to, že je tam dosť veľký záujem, tak nemôžu vás vytvoriť hneď, ale musia vybaviť pred vami ďalších a ďalších. A tam je jediná nevýhoda, keď stratíte heslo, tak už do tej schránky sa nedostanete, čo ste tam mali maily. Už vytvoríte nové, tak bude nová schránka. To znamená, tvrdia, že oni vraj tiež nemajú tie heslá, ktoré sú na vás, na váš mail. Nemôžu vám napísať, že dobre chcete obnoviť, tak zadajte heslo to a to, nové a tak ďalej a tak ďalej. Takže odporúčam vám tiež komunikovať takto, ale ináč môžete, ak nechcete, nemáte obavy, môžete mi napísať aj na Facebooku do mojho chatovej schránky, môžete mi napísať áno, súhlasím, alebo aj nesúhlasím. Je to na vás, rozhodnite sa vy, či chcete byť účastní toho, že sa zídeme, odkomunikujeme, popremýšľame nad ďalšími vecami, aby to, čo je v rovine zatiaľ teoretickej, to je všetko v rovine zatiaľ teoretickej, aby to sa prešlo aj na stránku praktickú. Takže zapamätajte si jedno, keby nás aj, alebo mňa zlikvidovali. V medzinárodnom práve sa jasne hovorí, môžete si to zistiť. Ak štát prestane fungovať,
tak stačí, keď sa aj len jeden človek, ako to bolo v prípade Beneša, prihlási k danej ústave a zoberie na seba celú zodpovednosť viesť. Nemusia tam byť poslanci 150, ďalší a ďalší. A jeden človek ako Beneš, to učia aj na právnickej fakulte v Bratislave. Jožko Kláni bol toho účastný a on mi to sprostredkoval. To znamená, že aj jeden človek môže v krízovej situácii zastávať aj parlament, aj vedúce funkcie. Takže to sa berie ale stav krízový. V normálnom systéme už to neexistuje. Takže keby sa aj stalo, tak vždy treba, aby sa našiel niekto, kto vyhlási pokračovanie v tomto. Preto aj hovoríme o Československu, že federácii, že zaniklo, alebo bolo zrušené, pretože nikto z poslancov nepovedal, že som Československo. Všetci boli raz jeden Česko, druhé Slovensko a nikto sa nenašiel ako občiansky tribunál, kto by sa prihlásil k tomuto vlastne údelu a posolstvu ústavy. Lebo ústava je nad štátom. Keď štát zanikne, ústava pokračuje ďalej. Pokiaľ nepríde nová ústava, pokiaľ nepríde nové zriadenie. Takže asi toľko. Znovu sa obraciam na vás, je to zodpovednosť. Rozhodnite sa sami, či sa s tým stotožňujete a chcete byť tohoto účastní, že sa zídeme na nejakom mieste, ktoré sa potom ohlási, porozprávame sa, vysvetlíme si, prípadne rozdelíme povinnosti a tak ďalej. Takže celkovo zatiaľ prajem vám všetko najlepšie v novom roku, hlavne tým, ktorí sa odvážia bojovať za novú budúcnosť. Takže týmto sa s vami lúčim. Ďakujem.